Prosím ťa, máš väčšinu dedičstva? Máš. No tak tá tvoja sestra s tou jej štvrtinou nech sa ide sťažovať na lampáreň. Proste ty ako väčšina si sa rozhodol, že to ideš predať, tak to idete predať. Žijeme v demokracii a väčšina predsa rozhoduje. A ten tvoj advokát nech si to doštuduje. Kamošov bratranec riešil takú istú vec a dopadlo to úplne v pohode. Ak vlastníte napríklad dom v podielovom spoluvlastníctve a rozhodli ste sa ho predať, zadržte. To, že ste väčšinový spoluvlastník, ešte neznamená, že môžete dom predať bez vedomia ostatných menšinových spoluvlastníkov. Predaj veci je dôležitá otázka o jej osude a preto s ňou musia súhlasiť všetci podieloví spoluvlastníci. Dokonca na nej nemôžete zriadiť ani vecné bremeno. Ak sa náhodou spoluvlastníci nedohodnú, môže na návrh niektorého z nich rozhodnúť súd a súd buď vec rozdelí, ak je to účelné, prikáže vec jednému zo spoluvlastníkov za náhradu voči ostatným, alebo rozhodne o jej predaji na dobrovoľnej dražbe. Preto pri predaji spoločnej veci dvakrát merajte a raz strihajte. Stretli ste sa s podobnou situáciou v praxi? Napíšte mi do komentára.